Prvé dva party boli z jedného dlhého videa. Toto je už ďalšie, kde je ešte viac randovných vecí než v tom predošlom. Naše modmenu používame len pre srandu, hej? A toto naše modmenu používame len vo friend sessionkách a nikde inde. Dano, a keď sa na toto pozeráš, to je hrozné. Boj sem! Boj sem! Ešte chceš? No mŕtvý! To si chcel? Ferenc, už letí sem! Nevidíš to však? Kúkaj, jak letí! Vzduchom! Bože, prosím, opováž! Vidíš to? Plašiť sa. Celú cestu, more. To som jak prežil. Ako si ty prežil, more? To sú cluster bomby. Ja neviem. Aha, tam je Dano. A to nie je dobré. Ej! Trocha cápel. Nedokáže to sápel. To je to disconnect. Ty koko, skoro som umrel teraz, oficiál. Dočkaj, ale mi to dymí nejako až moc, mi tu búcha motor mi už. Oficiál, tak komu chceš povedať, že si oficiálne umrel skoro? Jebe. Aj ty si umrel. Tak prežil. Ja nie. Ej! Ty kokos! Dobre, Mayday, motor vybuchol! Padám do mora! Mayday, skáč von! Skáč rýchlejšie! Skáč! Ty máš motorky? Nemám. Ale že na vodu, jak onej. Nemáš motorky. Dobre som mu dal, čo? Martin, nastupuj už. Dávaj. Rýchlo. Kde si, ja tam nevidím, kde som napravo som od teba, však si stojíš. Martin, kúkaj. Rýchlo poď. Oni sú pod tým mostom, oni sú tam na končeku, úplne nahrané sú. Jak je tam začiatok toho mosta, pod dole sú. Manžel. Skoro umreli, a jak môžeš prežiť hen? Á, zabil som jedného. Hen na moste, vidíš ho? Meno? Len mu daj! Ej, skoro napadli do mosta. Len mu daj! Ja som tam bol, ma zostrelil. Ja ho nevidím už. Počkaj, musím ísť preč, lebo hen te po nás strelá. Čo? Čo urobím? Dano, poď sem. Už vytáhal, niečo vytáhal. Poď sem. Chabo. Dano, pridaj. Raketka. Letíme preč, rýchlo, musím sa opraviť. Domo. Dáme nadskok, im dáme. Až berie na nás. Až raket letí. More! Do motora nám strelil. Do motora presne do vrchu nám dal raketu. Dobre, ale žijeme, pohoda. Nedymíme. Priprav sa, dobre? Najskôr si ich nájdi a potom sa aktivujeme, dobre? Ale nie do vodičky. Niekde pod nami sú. Dobre, som rád, že si mi ušuchoval hlavu s tým oným. Hen sú, vidíš ich? Ne. Chrobík, na moste sú. Prešli cez most. Sorry, dám. Už ich nevidím. Pod nami sú. Len mu daj. Kamenko som dal pusíku. Len mu daj. A kde je? Čo stráž do noho? Čak strieľam, ale... On kam letí? Kokos. On negletí. Do vody padel. Poď na Dana. On pomáha mu pôjde. Možno nevidím. To si skúsim zapnúť ten night vision. Ej, raketa! Dobre, musím ísť preč rýchlo, lebo dymíme, jak hovado. Nám to do motora presne caplo. Mám night vision. Dobre, daj si night vision. Nedokážeš Capli nám do motora, my dymíme jak hovado teraz. Neviem, kde mám motorky. To čo? Nemám motorky. Strieľaj, hen stojí, hen tam beží. Jak tam uteká. Jaký zbláznený ký bol. To je blázon, on nám ušiel z oného psychiatrickej kliniky. Strieľaj Martin však. Ale ja ich nevidím. Pod nami sú. Nevidíš ich? Ej, trafili nás. Ej! Rýchlo preč. Raketa! Ty kokos, do hlavu zde, padáme do zámene!
Čaj. Jak nás nastrafil s tým EMPčko a chápu nás celú tú raketu, naša helikoptera začala točiť sa vo vzduchu. Priprav sa. Nejak nevidím ho. Pod nami sú. Tak dám. Vidíš ich. Nevidím. Pod nami sú. Hej. To dám! Už ich nevidím. Počkaj, otočím sa. Krop. Raketa! Manuver! Ty kokos! Jak to len tak. Mi to okolo ocasu vyšlo. Nemám Len rakety, tak. takže... To je dobré. Ej! To nie je dobré. Ej! Už nevidím. Stratil som motorku, Dani. Au! Čo robíš? Pohoda, Nie, žijeme. našiel som, berem. Poď strieľať do nich. Strieľaj. Strieľaj. Do Dana. Tak. Musíme ísť ďalej preč, lebo už dymíme ako vado. Extrémne dymíme. Martin, oni sú blízko už. A my už ideme. Teraz nie, to musíme ísť bližšie, vieš? Takto. Oni sú kde? Po dole sú, vidíš ich? Idú. A to není fair, keď má hen také, more, to už je extrém. Aj tak nás zabíjate. Netráfaj sa furt, onej, Martin. On bol z hory, on umrel. On letel dole a skapal. Neber na nás, áno? Ej! Ty kokos! Á! Martin, skáč! Počuješ, Martin? Že skap ti hovorí. Prežil si? Ja si padák. Aj. Dobre, pristan Ja som niekde. sa viackrát zabil sám, než Vimra. To by sme sa inak nemal Sleduje ty chváliť. dole motorka. Si ju môžeš zebrať. Dej. Aha. Idete dole vidím. brehom. Tak letíš s tým padákom rýchlo. To čo? Hore, jak pridal. Ja som to do toho padáku strieľal, to zrýchlil. Jak hovado. A to bolo, že na pláž. Ja si čukrík! Ty vieš s tým lietať. Mám minimálne HPčka, daj mi oný. A jak si pridal, more, 300 si išiel dole tým omockým padákom. Chalani, sme tu, strelaj. Len mu daj. Sa netrafil nejako. Počkaj, musím sa takto otočiť pekne. Zoberiem si takto, bomby otvorím. Poklop na bomby. Ale čakaj, Martin! A ideme ich vyplniť odtiaľto. Plyn. Plyn. Chalani. Plynové bomby, to robím ja, nie Foxo. Ty to nemáš na to právo robiť také, jak ja mám robiť. Rýchlo. Musím ísť preč. Ej, strál po nás. Musím jednako... Ja vám chcem zničiť tú zadnú vrtu revolverom. Neviem, či sa to dá. Chaj! Jau! Čo to caplo nám do motora, to čo vybuchlo? Ej! Ja nevím. Horí ty to na stíhačka. Však hej, jaká stíhačka? To je helikoptera, ty stíhačka. My celkovo horíme. Martin, ale moment maja v jednej a bude to lepšie. Zoberte si nejaké obrnené auto, čo máte na streche gulomet, čak. Insurgente napríklad. A ideme. Teraz takto. A oni zrýchlili, jak idú rýchlo? Ty kokos. Kde sú? Pred nami sú. Na ceste také najrýchlejšie auto, čo tam je. Hej, idú rýchlo, more. No to je. Kokos, však Ja nedobehnem. meriť. Však ja nedobehnem vás. Á, on vyskúša z auta. Rýchlo. Máme šancu. Plyn! Nemám dvere. Nemám. Ej, trafil nás, Bonne, čo mal explozívne náboje, on more. Čo robíš? Že do nás strel s explozívnym nábojím. Môže sa zlopraviť. Čo robím? Popper! Plyn! Chápeš, kam on mi dal one tam? Do hlavy mi dal. Rýchlo. Musím vyplniť celé všetko za to vyplniť. Poj sanny, Martin. Nechoj henťa. No, sadni si tam, Martinu, sadni si tam, čo robíš? Však oni už idú. Čo Davaj! robíš? Plyn na bomby! Urobi! Tak! A dýchajte! Poď na, Dýchajte! Stráľ po nás! Prečo mi smrdí auto? Dobre, dýchajte! Strieľaj do nich!
Však strieľam, ale ja sa neotočím. Smrdíme Sa s tým auto! otočím. Zdana puch ide. Daj lepšie... mu! Nemo preteletické oni majú. Majú to blbé. Musíme ísť už ísť, lebo vypína sa motor, sa najpína už. Musíme ísť pristáť niekde. Daj im! Tým svedám! Musíme dať ďalšiu helikopteru. To už nič. Však ja neviem, aká je vaša misia, čo robiť. Čo vy robíte takého. Rýchlo, daj im, strelaj! Strelaj po ráne! Však pred nami sú! Však pred nami sú! Pred nami sú však, nevidíš? Pod nami. Už máme černý tým. Mayday, mayday, mayday! Dobre, rozbilo nás. Martin, mám zobrať Kaťušu? Čo je Kaťuša? Kámo. To je tank. To je tank taký. Myslím, že To nie. není tank. Čo to je? Tu máš smerované rakety. Jaj, to má tie protiletecké rakety, to má. Kde si? Volá mi Simeon, keď lietá na more, ja strelám po tebe, Martin. Prečo stojáš po mne? Martin. Cookies. Á, mám pomotore ma. Ešte pomer... Ej! Dobre, tak on vydrží iba Nejako jednu som zadimelo. raketu. Tak asi nič, no. Ten trailer si tam nedal? Ja, že to vydrží trošku vacej. Ten trailer? Ale Kaťuša. Kaťuša bola tá veľká cene. On prežil! Chápeš, kamikaze ho len pretočilo a vykotilo ho z toho. A on pohode, ešte žije.